Čaute pri novom videu. Dobre. Čaute ľudia pri novom videu. Je tu so mnou Meliska. Takže čaute ľudia pri novom videu. Je tu so mnou Meliska. A dneska ideme robiť backtour. Ukáž back. Môžeme začať. Takže moja prvá vec sú učebnice. Ale to nám netreba, takže ideme ďalej. Takže nepozeraj kamera. Takže moja prvá vec sú tu papuče. Takže mám takéto papuče vlastne. Takéto. A robí sa s nimi dobrý zvuk. Oh my god. No, to vystačilo. Wow. A ďalšia vec, tu máme. No, je to proste nádherný pedačník, proste takýto osol. No a pozrite, môžeme ho učesať. Takže máme tu hrebeň a môžeme ho učesať. Takže pozrite, ako nádherne sa učeše. What? No nedá sa to vôbec česať, ale... Že by? Aha, nie. Všade mi tu lietajú rúžové chlpy. No a druhá strana, to nehovorím, to je ešte horšie. No, učesať, no, takže, ako ďalšiu vec, tu máme bordel, pozrite sa. Taký veľký bordel. No. Ideme ďalej do tohoto. Takže v tomto mám ako prvú vec prívesok. Takže som si dala preč z kľúča. Tak to vyzerá. Tak. Ako ďalšiu vec, tu mám takéto kružidlo. A ako posledne nie to. Potom máme labelo. A potom tu máme bordel, ako nečakané. Tu nič také všetko. Aha, tak nič není. Vôbec nič nebol. Tak. Vôbec si nebol môj crush. Nie. Ako ďalšia vec, tu máme túto minutú voňavku. Dobre. Zdravíme vás. Videa, neviem, kde sa to je. Ako ďalšiu, Ako ďalšiu máme hanky. Ako ďalšiu vec máme No, ako ďalšiu vec máme takéto pekné sponky. Tak. A ďalšie tu máme labelo. Musíme skúsiť. A ako nečakali, tu máme bordel. Dobre, skrúky a také. Dobre, a teraz zapneme. A na veľkú flašku to si nevidíme. A sme sa na to museli dodržovať pitný režim. Ďalšie sú bodové. Viete, že tu máme. Dobre. A druhé vecko. Aha, Patrik. No a ako prívesok máme toho týka Stranger Things. Volá sa Lukas. Som to vedela, vidíte? Papuče. Máme flash.
Kľúč. Máme konvexy. Prosíš sa. Haha, nie! To bolo všetko duše. Ja.